politike. A takto tu z dvoch dôvodov. Jednak teda ten jeden dôvod som povedal, že som v tej politike takmer 17 rokov bol. Jednak aj preto, lebo si myslím, že kresťanstvo nie je súkromná vec. Spišská kapitula. Od polovice 13. storočia bola sídlom spišského prepoštstva, kapituly a vierohodným miestom. V rokoch 1662 až 1665 ju obohnali hradbami a vyvíjala sa ako mesto. Od roku 1776 je sídlom spišského biskupstva. V pondelok 11. februára sme spolu s mojím spolupracovníkom Jozefom Bačom zavítali do seminára v spišskej kapitule. Budúcim kňazom som sľúbil prednášku o mojich skúsenostiach z verejného života. Práve im som chcel zdôrazniť, že kresťan je zodpovedný nie len za svoj osobný život, za svoju osobnú spásu, ale nesmie utekať ani pred požiadavkami verejného života. Druhý vatikánsky snem kresťanov priamo vyzýva, aby sa angažovali aj v politike, aby spolupracovali s ľuďmi dobrej vôle na diele spoločného dobra. Vo svojom vystúpení som hovoril aj trošku z histórie, aj trošku z teórie, ale hlavne o tom, čo sú dnes, v našej dobe, hlavné témy citlivé aj pre kresťanov. Témy, ktoré obsahujú i vážny verejný mravný rozmer. Kresťanstvo nie je súkromná vec. Práve to by si želal cynický a pôžitkársky svet. Hovoril som o tom, že kresťania by aj v politike mali byť svedkami toho, čomu uverili. Kto iný by mal vždy hľadať pravdu? Postaviť sa proti populizmu. Kto môže tam, do politiky, kde je už len biznis, boj o moc a bohatstvo, vnášať hodnoty, akými sú sloboda, spravodlivosť a solidarita? Ak nebudú kresťania na strane siroty a vdovy, kto iný to bude so slabými a chudobnými myslieť naozaj úprimne? Kresťania by mali mať odvahu povedať vo svete, čo túži po stále väčšom bohatstve, že šťastie človeka od majetku nezávisí, a nastoliť program skromnosti slovami, ale aj vlastným príkladom. Mali by mať aj vlastný ekonomický program, taký, ktorého základom nebude chamtivosť. Toto sformulovať sú kresťania v politike stále ešte dlžní. Hovoril som tiež o Európe, o tom, ako sa základom integrácie na našom kontinente stala túžba po pokoji a miery. Toto stojí v základoch usporiadania Európskej únie a toto sme ako kresťania povinní ochraňovať a zveľaďovať. Nemali by sme sa stať trojským koňom záujmov veľmocí, čo si neželajú silnú Európsku úniu. A na záver som pripomenul najvážnejšiu výzvu, ktorú pre kresťanov a osobitne pre ich činnosť vo verejnom živote povedal Pán Ježiš vo svojej veľkej reči na hore. Blahoslavení tvorcovia pokoja. Povedal som, že zmierenie je najťažší a najrizikovejší politický program. Ale práve o tých, čo prinášajú pokoj, hovorí Kristus, že ich synmi Božími budú volať. Aj naša vlast potrebuje tvorcov pokoja. Nemôžu všetci na všetkých stále útočiť. Potrebujeme zmierenie. A na záver som povedal tak trochu slangovo, že by bolo blbé, keby kresťania neboli prítomní. Po prednáške sme si pozreli katedrálu, zašli sme do krypty a prezreli sme si aj miesto, kde odpočívajú telesné pozostatky biskupa Vojtašáka. Neskoro románska katedrála svätého Martina z rokov 1245 až 1273 je dominantnou stavbou s dvoma vežami. Svetiňa a loď boli rozšírené gotickými prístavbami, napríklad kaplnkou Zápoľského. Katedrála má mimoriadne cenný interiér, najmä gotické oltáre, sochy, náhrobné tabule,
náhrobky, kalichy, zvony a podobne. Fresky z roku 1317 znázorňujú korunováciu kráľa Karola Roberta. Je tu taktiež najstaršia známa románska plastika na Slovensku, Leo Albus. Ráno sme pozdravili predsedu konferencie biskupov Slovenska a spišského sídelného biskupa Františka Tondru. Apeloval na kresťanov v politike, aby sme dokázali spolupracovať. Bola to dobrá návšteva.